No, vítajte u nového videa. Máme tu túto E60. Na videu to vyzerá troška lepšie, jak je to v realite. Rok stála, ideme ju postaviť na nohy. Čo sa týka strekov a toto tu, to je celkom čisté, troška hrdzavé, nič, čo by som sa z niečoho bláznil. Okolo turba to je troška zakydané, vieme, že je zapchaté DPF-ko, tomu hovoril zákazník, to ešte uvidíme. Vyskúšame aj klímu, vymeníme všetky filtre, oleje, nádobku, lebo v nej je filter. Troška aj bzučí, takže už to má také tie najlepšie časy za sebou. Pod sa ním troška tečie taká klasika, nič, čo by ma nejak extrémne prekvapilo. Tu nevidím. Tam dole je nejaký unik nejakých kvapalín. Vyzerá to ako olej, moc sa neviem natočiť, ale tam dole, a to môže byť celé tuto z vrchu. Inak je relatívne dosť čistý na M57, relatívne čisté, to keď ešte umiem, bude jak nová. Zlý tlmič. To budem meniť, lebo za to sú tam tieto kliešte. Čo sa týka spodku, si pozrieme spolu. No, prešiel som si auto. Tieto siloem bloky, jeden, druhý, tretí, štvrtý sú také slabšie, ale zatiaľ v pohode. Tieto ramienka horné na jednej a na druhej strane sú rozbité čapovo, čiže to treba vymeniť. Taktiež tieto stabilizátory by som vymenil z prevencie. Môže sa to spraviť aj s týmto, rovno sa bude vedieť spraviť aspoň normálna geometria, polyuretány a vyriešené. Tento diferák vyzerá, že tečie, ale neviem skadiaľ, takže ho naprv umieme a potom to inokedy budeme riešiť. Aj sme zbytočne neriešili veci. Čo sa týka prevodovky, tá vyzerá, že netečie, ale dosť veľa unikov tu je na motori. Aj hore vekola, nemám tu za sebou lampu. Taktiež aj tuto vpredu, zobrať tú lampu. Hej, tam hore, to je vidno, že to tečie, že veko dole. Vaňa tečie. Toto, vaňa tečie. Táto strana je tiež ugrcaná. Hore tečie aj váková pumpa. Aj voda tu tečie. Čiže viac menej, a predná náprava je viac menej dobrá. Akože tlmiče vyzerajú zle, ale viac menej dobrá. Henda chýba zdvíhací bod, to treba vyriešiť. A idem ešte na kontrolu teraz strekovačov cez diagnostiku a takto. Lebo by sme ich mohli hodiť aj na testy, keďže budem zhadzovať veko ventilov dole.
má auto 160 000 kilometrov. Čo myslíte, je to pravda, nie je to pravda? To je fakt pekne staraný motor, ty kokos. To je fakt pekné. Retiesky vyzerajú tiež dobre. Táto môže byť voľná, hej, to je každá voľná. Ale toto je pekné. Joj, takto ešte som M57 ešte nevidel v takomto stave. Klobúk dole. Tak to vyzerá, čo? No, a keďže už sme tu, tak idem vytiahnuť turbo DPF-ko, lebo to budeme vymieňať za športové DPF-ko, keď už sme tuto. Stabilizátory, ako ste videli, som musel píliť, ale tu sú aj gumičky rozstrelené, takže ich nie je až taká škúra. Takže idem ešte rozobrať toto, potom to budeme môcť aj celé poriadne vyčistiť. Na druhej strane chcem ešte vymeniť aj oil housing, tesenia, lebo to tam tečie celé, to je také ugrckané, takže uvidíme, jak sa mi to podarí, ale plán je taký, no. No, mimo kamery, lebo som vybil už telefón, tak som vytiahol turbo, čo ste už asi videli, poumýval som blok, vaňu, vytiahol som výmenník, kladky, vlastne všetko ideme vymieňať. Budeme vymieňať aj toto, gufero pre istotu, aby to netieklo. Ideme to vlastne spraviť tak, že by sa toho majiteľ nemusel chytať strašne dlhú dobu, si myslím. Takže aktuálny plán mám teraz je dať tam vaňu, ktorú mám umytú takto fajnovo v mašine. A si len blok tejto strany, ako držiak, dať tam napravnicu, aby som tam mohol dať cez víkend ramena, vytlačiť to von, lebo musím počkať, dokedy sa spraví turbo a na pondelok mám druhú 60, kde idem vyberať DPF, takže potrebujem voľné miesto. Čiže toto je môj aktuálny plán. Idem tam dať vaňu, aspoň to by som tam dneska chcel dať s tým držiakom a uvidíme, jak sa mi bude chcieť s tou nápravnicou.
Takže ideme pokračovať s dielami. Čož, tuto mám takú krabičku, čo sú všetko ako originál veci. Toto gumičky, PCVčko, ako majiteľ chcel, originál. Gumičky, hadice, podturba, tak mám tu proste kopec týchto dielov, na remenicu. Keby sem nás sa mi objaví tá správa, už som pár ľuďom aj na to odpísal, že skáďal kupujem originálne diely. Keď máte servis alebo takto, tak sa tam dá aj zaregistrovať, majú rozvozy, čo je v Nitre, v BMW. Keď nám zadáte brata garáž, alebo keď im poviete, že ste tu prišli od brata tej garáži, tak vám tam skúsia vymysleť nejakú zľavu, ale to úplne 100% nesľubujem, ale snažia sa tam niečo vymysleť. Ja len som vám chcel dať o tom povedomie a oni sa ma pýtali, že či to môžem spomenúť alebo takto. Čiže na základe toho, že ja som s nimi spokojný a chcú to rozširovať, takéto rozvozy dielov a tieto veci, tak hovorím, nemám s tým problém. Čiže keď si niekto z okolia potrebujete BMW veci, tak sa im to normálne napísať alebo zavolať na pobočku do Nitry a určite tam viete nejakú spoluprácu dohodnúť. No, čo sa týka dielov, originál predné kotúče, milión gumičiek, klempana, turbo, tu sú tiež nejaké gumičky, veci, ktoré sa nedajú nahradiť druhou výrobou a väčšina tých gumičiek má celkom dosť normálnu cenu v BMW, čiže sa to oplatí viacej jak nejaké náhrady, ktoré sedia v šuflíkoch neviem ako a predsa keď to bolo raz originál, tak niektoré veci sú fajn, keď sú originál, ako predné kotúče a takto. Jasné, a ja kupujem proste náhradové veci, ale keď sa dá aj tam malý rozdiel medzi originálom a náhradou, tak radšej idem do originálu, poviem vám úprimne, lebo to vždycky sedí. A v poslednej dobe kvalita dielov náhradových ide tak dole, že už asi 3 auta som robil do kolečka, to čo som tam nahodil, tak za mesiac už nefungovalo a proste reklamácia a takto a no, funguje, to originál vec funguje. Takže tak, čo sa týka, tu máme DPF-ko, budeme dávať športové, nejaké tesnenia, Corteco, filter palivový, tesnenia, matice, Gufero, podvýfuk, sponky, ďalšie tesnenia, a ešte tu máme menšiu kopu, zadné kotúče, platničky, predné platničky, vodná pumpa, nejaké ramienka, silen bloky a takto. Výmeníky a no neviem, je to strašný kopec. Toto budem potrebovať, to sú zaslepky. Keby ste tu chceli od dodávateľov alebo takto, tak som našiel, že sú to tieto zaslepky. A máme tu aj športové DPF, plnohodnotné proste DPF je vnútri, ale je športové. A potom tu mám, keďže staré igierko išlo do väčšných lovíš, tak som kúpil Fungel nové, takéto náhradu fajnovú, takže tak. A ideme si to dať dokopy. Čiže teraz si budete asi užívať timelapse alebo niečo na tento štýl. A ideme sa na to spoločne vrhnúť. Tu mám diferák, vaňu už som nahodil, to už ste videli. A tam je starý výmeník, ten vyhodím a všetko musí byť proste čisté. Tuto mám turbička od Turbotime. Hlava z 50D, to vidíte v inom videu, tu sa mi zalomili žhaviče a podfúkujú ventily, takže idem dávať robiť hlavu. A budeme za chvíľku stávať túto V8, na to sa teším. A to už bude dobré, lebo má mrdne. Takže asi toľko. No. Sane máme pripravené, odstranili sme, vymenili sme nefunkčné za funkčné a taktiež sme vyhodili výrive. Máme k tomu ešte túto fajnovú sadu, to ide do hadíc, na zvody, šrobiky. Takže toto máme hotové, teraz pravdepodobne
predĺženie z diferáku a diferák vymeníme gofero a gumičky na nich. No, takže máme tu toto predĺženie, diferáčik. Umyl som ich troška, nech to vyzerá. Teraz vyrazím toto, vymeníme túto gumičku, to isté na diferáku. Malý. Okay. Používam Čorteko. Ja, čo si osobne ľúbim robiť, použijem nejaký sprej, nejaké mazivo proste. Zabudol som natáčať, lebo tu bol donesli mi auto. Ale naklepol som to tam, vlastne cez šálku, takto fajnovo, zárovno, aby to bolo. Hej. Troška špiny. Vyfúkneme. Tak. Vymeníme túto gumičku, to máme z tohto môjho originálneho sáčiku. Čiže šic. Hop. Do koša s ňou. Tak. To sme mali, toto taktiež do koša. Repete. Tu máme ešte troška vody v tom diferáku z umývania. Jedna. Похотила. Už ide. Kôš.
Bolo toho troška viacej rukového materiálu. Nič katastrofálne. Ešte pre istotu raz vyfúknem. Tak, no, čúl, druhá, tak, no, paráda. No, buférovčík je jak nový. Paráda. Vymeníme gumišku. No, toto je kockatá, takže to koš. To máme hotové a vrhneme sa na výmenník.